doručení a naštudovaní analýzy, ako aj stanovisk tých právnych kancelárií, som dospel k názoru, že bývalý primátor Andrej Ďurkovský išiel pri rozhodovaní o PKO nad rámec svojich zákonných kompetencií. K podpisu dohody o spolupráci pri búraní s firmou Henbury a k vydaniu PKO ako objektu za účelom jeho búrania bol potrebný súhlas Mestského zastupiteľstva. Právne analýzy dospeli ku konštatovaniu, že takýto súhlas Mestského zastupiteľstva udelený nebol. Právnici analyzovali, či explicitne Mestské zastupiteľstvo dalo súhlas na búranie. Takýto súhlas vyslovený nikdy v žiadnom uznesení jednoznačne nebol. Vyvodzujú z toho, že zmluva o spolupráci s firmou Henbury o búraní je neplatná. Vo svojich stanoviskách právnici upozorňujú na to, že to, či je nejaký dokument platný alebo neplatný, môže vysloviť súd. Mesto požiada spoločnosť Henbury Development o vydanie objektu PKO do správy mesta. Ak sa to nestane, že investor alebo developer nám budovu nevráti, podá mesto určovaciu žalobu na vyslovenie neplatnosti zmluvy o spolupráci pri búraní a požiada o predbežné opatrenie, teda o zákaz nakladania s tým objektom. Zmluva o spolupráci mesta s firmou Henbury o búraní bola uzatvorená bez vedomia Mestského zastupiteľstva, nikto o tom nevedel, čiže rozhodovalo sa o vážnych veciach, tak povediať, za zatvorenými dverami. Naša filozofia je iná, my chceme diskutovať verejne, chceme diskutovať s občanmi, chceme diskutovať o možnostiach, ako má vyzerať nábrežie od River Parku smerom ku mostu La Francois. Toto je asi najvážnejšia otázka, na ktorú by sme chceli sústrediť ďalšie úsilie. Pripravujeme, tak ako sme to avizovali, alternatívy do verejnej diskusie, kde chceme, aby sa k tým alternatívam, ktoré budú hovoriť aj o zachovaní kultúrneho stánku, ktorý územný plán definuje ako kultúru mestského a nadmestského významu. Čiže nie nejaké malé kultúrne stredisko, ale kultúrny stánok, ktorý má byť mestského a nadmestského významu. Ten by v tom priestore mal byť, pretože takto stanovuje územný plán. A taký stánok by sme tam chceli zachovať. To znamená zachovať, tak ako sme to hovorili pred voľbami, maximum toho, čo sa z PKO zachovať dá. Tie alternatívy budú predložené na verejnú diskusiu a po ukončení verejnej diskusie by sa rozhodnutie dostalo na pôdu Mestského zastupiteľstva.